Tentokrát všetko v poriadku, Ivana vyrazila na dráhu. Z DHZ Kocúrany. Ešte stále máme nejaké voľné miesta, kto chce, môže si vyskúšať, môže prísť, zaregistrovať sa, zahlásiť sa, vyskúšať si celú túto dráhu. Či už ste muž alebo žena, jediná podmienka, aby ste mali 18 rokov. Ako som už spomínal, vtedy bol hlavný medný, tak máme hotdog, hranolky, guláš a okrem toho kopu ďalších chutníkov, čaškovníci. Môžete pochutiť samozrejme, ako hovorí aj do píče z rozdielom, aby som na odchova bacha na to neškoda, čím som bol. Informáciu sa dozvedeli, že dráhe číslo 2 Ivana Čičmancová prednedávnom oslávila 18. narodeniny, tak to je taká dodatočná oslava tej 18-ky, pretože každý súťažiaci, ktorý sa môže zúčastniť tejto súťaže, musí mať 18 rokov. Dráhe číslo 1 stále sledujeme Michala Ježika z DHZ Ruskovce a za ním sa pripraví Peter Práchov z DHZ Libichava, Katarína Pristačová z DHZ Veľké Knievany, Alena Číčová, Polníkesov, Ondrej Rusín, Žilinská univerzita, Andrej Mišák, Hasičský a záchranný zbor, Bánovci nad Bebravou, Iveta Šťavová, z Hornejsi, Anton Rác, Polníkesov a tak ďalej a tak ďalej. Teraz už sledujeme, ako Michal Ježik aj so svojimi kamošmi a spolužiakmi ide udierať do boxu. Tlačítko, nezabúdaj na to, je to tam 1 minúta, teda 4 minúty 32 sekúnd a 90 stotín. 4 minúty 32 sekúnd a 90 stotín pre Michala Ježíka. Vidíme, že už aj Ivana Čičmancová z DHZ Kocúrany začína udierať do kladivového boxu. Ženy majú samozrejme menej tých úderov, kladivo rovnako ťažké. A tlačítko, bum, je to tam. No neskutočný čas, 3 minúty 50 sekúnd a 87 stotín pre Ivanu Čičmancovú z DHZ Kocúrany. Naozaj skvelý čas. 3 minúty 50 sekúnd a 87 stotín. Vidieť značné vyčerpanie